vás. Mohli by ste nám ešte otvoriť tie druhé dvere do koncertnej? Nepočujem. Čo? Či by ste nám, prosím vás, mohli otvoriť ešte druhé dvere do koncertnej? Tie bočné, viete, tieto. Tieto? Odtiaľto. Ďakujem. V Veny Akadémii sme vlastne študenti a profáci, alebo teda muzikanti profesionálni, ktorí sa snažíme vytvoriť takú spoluprácu na takej trošku inej platforme, ako je to zvykom v škole a samozrejme je to spojené s interpretáciou súčasnej hudby. No. Wow, jedna vec. No tam je viacej vecí, no, ale tak keby som mala vybrať jednu, čo pociťujem úplne stále, keď hrám z Veny, je to, že hráme s profikmi. Že sú tam s nami takí ľudia ako Milan Páľa a Dano Matej a Ivan Schiller napríklad, keď si s nami zahrá. A pre mňa to je veľmi inšpiratívne, keď vidím takýchto výborných muzikantov hrať proste s plným nasadením, že hrajú s nami, so študentami, čo by nemuseli, keby nechceli. A je to veľmi inšpiratívne. Z Veny budeme hrať od Mariana Lejavu Deadline Ariu napríklad. Potom Workers Union od Andrýsena, o tom som už aj hovorila. Záznam 7. dňa od Martina Bodlasa. Ďalej grafické partitúry Milana Adamčiaka. No tak môžeme toho Bodlasa tak... Tam v celej skladbe, ktorá trvá, že ako ju hráme, ale myslím, že okolo tak 10 minút, možno trošku menej. V celej skladbe je puls, ktorý väčšinou hrá synťák a ten puls sa nemení, je stále rovnaký a znie to približne takto. Proste ide 10 minút. A do toho ensemble má také rytmické paterny, všetci hráme unizono a začíname okolo tónu C1 takým malým klastrom, ktorý sa postupne počas celej tej skladby stále zväčšuje, až proste to príde do niečoho takéhoto. A to je jedna z tých skladieb, kde netreba očakávať tradičný hudobný zážitok, ale niečo úplne iné.